Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Regulačné sústavy riadia procesy, ktoré umožňujú fungovanie organizmu, ako aj udržať vnútornú rovnováhu tela. Takisto umožňujú reagovať na rôzne podnety prostredia. Do regulačných sústav patrí hormonálna a nervová sústava. Hormonálna sústava riadi telo organizmov pomocou chemických látok, ktoré voláme hormóny. Hormóny regulujú rast organizmu, premenu látok, vývin, ale aj rozmnožovanie. Bezstavovce ešte nemajú vyvinuté žľazy s vnútorným vylučovaním. Hormóny sa preto tvoria v nervových bunkách. Hormóny u bezstavovcov riadia napríklad vývinové štádia hmyzu, riadia rozmnožovanie a hľadanie partnera či partnerky. Pomocou hormónov dokonca niektoré živočíchy spolu aj komunikujú, napríklad mravce alebo včely. Stavovce hormóny tvoria v žľazách s vnútorným vylučovaním a prenášajú sa krvou ku konkrétnym bunkám alebo orgánom. Regulujú teplotu tela, premenu látok či zimný spánok. Nervová regulácia zabezpečuje premenu podnetov z prostredia na signály, ktoré vyvolávajú odpoveď organizmu. Napríklad podnet je teplo zo sviečky. My si ruku popálime, signál ide do mozgu a ten dá odpoveď našim svalom, aby reagovali tak, že ruku od sviečky odtiahnu. Nervová regulácia súvisí s dráždivosťou. Základom nervových buniek, neurónov, je prijímať, viesť a spracovať informácie. Zväzky neurónov tvoria nervy. Zmyslové receptory sú citlivé bunky, ktoré zabezpečujú príjem informácií z prostredia. Pri bezstavovcoch je nervová sústava menej dokonalá ako pri stavovcoch. Napríklad nezmar má najprimitívnejšiu nervovú sústavu zo mnohobunkových bezstavovcov. Má rozptýlenú nervovú sústavu. To znamená, že na podnet reaguje celým telom. Ak by mal človek takúto sústavu, tak pri poštípaní na ruke by nepohol len rukou, ale celým telom. Ďalšie kmene bezstavovcov ako obručkavce, mekýše a článkonožce majú hlavnú nervovú úzlinu, ktorá má podobnú funkciu ako náš mozog. Ploskavce majú pásovú nervovú sústavu, mekýše zasa úzlinovú. Niektoré článkonožce, ako napríklad hmyz, majú úzlinovú nervovú sústavu. Iné, primitívnejšie článkonožce majú zasa rebríčkovú sústavu. A obručkavce majú rebríčkovú nervovú sústavu. Stavovce majú najdokonalejšiu nervovú sústavu, ktorá sa volá rúrkovitá. Nervová sústava je tvorená miechou, ktorá sa rozširuje na mozog. Miecha a mozog sú hlavnými orgánmi nervovej sústavy, ktoré majú riadiacu funkciu. V mozgu sú centrá, ktoré zodpovedajú za činnosť vnútorných orgánov, životných prejavov a správania. Nervy spájajú tieto hlavné časti nervovej sústavy so všetkými časťami tela. Informácia z prostredia sa šíri v podobe nervového vzruchu do mozgu alebo miechy, ktoré tieto signály vyhodnotia a odpoveď pošlu do výkonného orgánu. Táto dráha sa nazýva reflexný oblúk a odpoveďou je reflex. Rozlišujeme dva typy reflexov. Nepodmienené reflexy, ktoré sú vrodené, čiže sme ich zdedili, a zložité vrodené reflexy sú inštinkty. Napríklad stavanie hniezda, liahnutie, starostlivosť o potomstvo. Podmienené reflexy sú získané. Dajú sa naučiť a je potrebné ich opakovať. Napríklad výcvik psa, ako sadni, ľahni alebo aport. Tak si to zhrňme. Regulačné sústavy riadia organizmus ako celok a patrí sem hormonálna a nervová sústava. Hormonálna sústava riadi telo chemickými látkami, hormónmi. Pri bezstavovcoch sa tvoria v nervových bunkách a pri stavovcoch sa tvoria v žľazách s vnútorným vylučovaním. Nervová sústava zabezpečuje premenu podnetov na signály a súvisí s dráždivosťou. Zmyslové receptory prijímajú podnety z vonkajšieho prostredia. Typy nervových sústav: rozptýlená, ktorú má nezmar, pásová nervová sústava, ploskuľa, uzlinová nervová sústava, mekýše, hmyz, rebríčkovú nervovú sústavu majú obručkavce a článkonožce a rúrkovú nervovú sústavu majú stavovce. Nervová sústava stavovcov je tvorená mozgom a miechou, čo tvorí centrálnu nervovú sústavu, a nervami, ktoré tvoria obvodovú nervovú sústavu. Reflexný oblúk, nervový vzruch z prostredia,
sa nervami rozšíri do mozgu alebo miechy, tu nastáva vyhodnotenie tohto zruchu a mozog alebo miecha pošle odpoveď, čiže reflex, do výkonného orgánu, čiže svalu. Nepodmienené reflexy sú vrodené, zložité nepodmienené reflexy sú inštinkty, napríklad stavba hniezda a liahnutie, a podmienené reflexy sú naučené, treba ich opakovať, aby sa nezabudli, napríklad výcvik psa.